Citlivá, inteligentná a hravá mačka, ktorá má rada spoločnosť, zaujme veľkými očami, veľkými ušami, ale predovšetkým tým, že nemá srst. Poďme spolu spoznať výnimočné plemeno Dónsky Sfinx. Záznamy o mačkách bez srsti siahajú až do Aztéckej ríše, ale chovom a šľachtením sa ľudia začali zaoberať až v 20. storočí. História plemena Dónsky Sfinx sa začala písať, keď v roku 1987 v Rostove nad Donom v Rusku žena menom Elena Kovaleva našla mačiatko, ktoré pomenovala Varvara. Táto mačka postupne začala strácať srst, i keď sa nezistil žiaden zdravotný problém. Neskôr sa v jej vrhu objavili ďalšie bezsrsté mačiatka a preukázalo sa, že Varvara bola nositeľkou dominantného génu pre bezsrstosť, ktorý sa prenášal na jej potomkov. Išlo teda o prírodnú mutáciu a tieto mačiatka spolu s ďalšími mačkami sa stali zakladateľmi nového bezsrstého plemena, pomenovaného podľa rieky Don. V roku 1997 bol Dónsky Sfinx uznaný Svetovou organizáciou chovateľov a dnes je uznaný aj v organizácii TIKA a FIFE. Okrem Dónskeho Sfinxu existujú ešte ďalšie populárne Sfinxy, a to kanadský Sfinx a Peterbald. U Dónskeho Sfinxa sú prípustné všetky farby a vyznačuje sa tiež veľmi citlivou a empatickou povahou. Ale oveľa viac sa už dozvieme v chovateľskej stanici z Dyron.sk. Volám sa Marta Nemlahová. Moja chovateľská stanica sa volá z Dyron.sk. Chovu mačiek sa venujem od roku 2000, ale chovu Dónskeho Sfinxa sa už venujem 18 rokov. Rozhodla som sa pre bezsrsté mačky vzhľadom na to, že je to plemeno, ktoré je veľmi náročné na chov, a bola to určitým spôsobom výzva, že či to dokážem takéto plemeno odchovávať. A veľmi ma toto plemeno zaujímalo. A keď som ho začala chovať, tak som zistila, že má fantastickú povahu. Dónsky Sfinx je zaujímavý tým, že má tri druhy osrstenia. Jedno je také, že je úplne gumený, to znamená, že nemá ani chlpok, dokonca ani fúziky. Druhé jeho osrstenie je braž. Tam je tá srstička taká ako broskyňa. Je tam okolo 2-3 mm. Potom je osrstenie flok, kde je tá srstička asi takáto. Gen pre srst a gen pre fúziky je iný, čiže my máme aj holé mačičky, takéto, ktoré, ale aj napriek tomu, že sú holé, majú fúziky a majú aj obočie. Ale není to pravidlo. Oni majú tie fúziky také špeciálne. Oni ich majú také kučeravé, tie fúziky, také slabšie. Tým, že im chýbajú fúziky, tak oni to nahradzajú tým, že majú veľmi dobrý hmat. Oni, všimnite si, mačiatka do všetkého idú packami. Oni využívajú packy ako hmatový orgán. Je Dónsky Sfinx a je kanadský Sfinx. Rozdiel medzi kanadským a dónskym je hlavne v tom, že majú iný tvar ušiek, iný tvar hlavičky, majú iný tvar očí. Oni majú také citronové oči doni. Kanadiania majú oči do gulata. Sú to mačičky skôr také orientálne. Sú štíhle, veľmi dobre sa pohybujú, majú taký kompaktný vzhľad. Medzera medzi ušami je väčšinou menšia ako medzi ušnicou. No a majú mať pekný stop, taký krátky, rovný stop. No a hlavne majú plávacie, ako keby plávacie blany medzi prštekmi. Keby ste to cítili, tak oni tie labky majú úplne jemnúke, krásne s nimi pracujú a aj pri hre a tak málo kedy používajú pazuriky. Je rozdiel, keď máte chlpatú mačku a keď máte holú mačku, lebo pri tej hre niekedy im tie chlpaté mačky ubližujú, že ich poškrabú. A tak kým oni, keď sa hrajú, tak naozaj sa hrajú veľmi jemne a málo kedy vystrkujú pazurky, pokiaľ samozrejme sa nepotrebujú šplhať. Aké sú Dónske Sfinxy? Dónske Sfinxy si myslím osobne, že to je mačička, ktorá je proste úplne iná ako iné plemena mačiek. Je to lovec, to vidieť, ale má niečo v sebe, čo nemajú iné mačky. Je ohromne vnímavá, citlivá, empatická, komunikatívna. Veľmi často sa využívajú na felinoterapiu.
ak si myslíte, že mačka by nemala spať v posteli, myslím si, že dónsky sfinks nie je mačka pre vás. Pretože oni si proste ten priamy kontakt s človekom vyhľadávajú. Pre nich je najväčší oddych proste prísť na kolená. Musíte počítať s tým, že keď prídete domov, tak si nemôžete len tak sadnúť na deku. Môžete počítať s tým, že pod tou dekou bude schovaná mačka. To znamená, že oni veľmi často podsadajú. Keď sú ľudia moc zamestnaní a nemajú čas, tak by som im doporučila, a chcú holú mačku, tak by som doporučila mačičky dve. Je veľmi dôležité postupne zoznamovať to mačiatko aj s inými členmi domácnosti, aj so psom. Oni sa naučia na všetkých, len vy musíte zabezpečiť jednu vec, aby sa to mačiatko cítilo bezpečne, aby ho ten druhý a nový člen rodiny neohrozoval, lebo oni sa potom stiahnu do seba. Správajú sa úplne netypicky. Oni proste, keď chcete, aby boli z nich takéto hravé, odvážne zvieratka, tak musíte im dať pocit bezpečia. Mačiatka sú špecifické tým, že nesmú hľadovať, pretože pre nich tá energia je najdôležitejšia. Tam je to dôležité, pretože oni si s tým kuria, oni to majú na pohyb, na všetko. Non-stop majú k dispozícii granule, non-stop majú k dispozícii vodu samozrejme. Ako prílohu im dávam meso a určitý druh konzerv. Je rozdiel samozrejme v krmive pre mačiatka, je rozdiel v krmive pre dospelých. Už keď sú treba tie mačiatka kastrované alebo sterilizované, to je zas o inom. V každom prípade doporučujem mačiatko každý deň, v neskoršom veku od tých 4 mesiacov aspoň raz za týždeň vážiť, až potom už do konca. Pretože v prvom rade, keď mačiatku niečo je, tak to zistíte na váhe. U mačiatka prestane priberať a u dospelej mačky začne chudnúť. Koža nevyžaduje až takú veľkú starostlivosť. V podstate sa udržuje čistá. Hovorí sa, že niekedy nadmerné kúpanie môže skôr tej koži škodiť práve preto, lebo koža má vlastnú ochrannú funkciu. A keď sa už aj používajú nejaké oleje sprchové a tak, tak sa musia používať všetko pre citlivú pokožku, hypoalergenné, aby tú pokožku nevysušovali. Natieranie a takéto veci, nie som toho nejaký zastanca, pretože všetko, počítajte, že všetko, čo dáte tej mačičke na kožu, všetko si môže olízať. Mačku sami o sebe nesmieme vystavovať priamému slnečnému svetlu. Keď už aj, tak si to musíme tak dávkovať, že mačička, ktorá je tmavšia, ktorá má dosť pigmentu, samozrejme vydrží na slnečku viac ako mačička, ktorá je svetlejšia. Pázuriky sa strihajú aj kvôli tomu, aby sa sami nepoškrabali. Očka najviac treba dodržiavať čistotu očí, na to sa používajú bežné umelé slzy, pretože oni tým, že nemajú obočie okolo očí, čo majú vlhké, tak tam sa im usadzuje prach. A tam by mohli vzniknúť infekcie a tak, takže na to treba dávať pozor. Obežne sa čistia uška. Alergie u dónskeho sfinksa bývajú dosť časté a to vznikajú buď nesprávnym prácim práškom na veciach, v ktorých spia, alebo nesprávnou avivážou. Často býva príčina aj potravinové alergie, ale ja s tým nemám veľkú skúsenosť, pretože mne sa tie potravinové alergie neobjavujú. Ono v podstate, celé zdravie dónskeho sfinksa je hlavne v tom, že treba podporovať imunitu. To znamená kvalitná strava, poprípade sú vitaminové pasty pre mačiatka. Každému majiteľovi hovorím, aby moc neexperimentoval. Mačičky nemajú radi experimenty. Oni sú v podstate konzervatívne, majú radi svoje stereotypy a ako náhle experimentujete, čo sa týka žrania alebo nejakého nového prostredia, hlavne teda potravín, tak to nikdy väčšinou nevedie k dobrým výsledkom. Ak ste sa rozhodli pre plemeno dónsky sfinks, nezabudnite si mačiatko zaobstarať od overeného chovateľa. A ak sa vám video páčilo, podporte kanál odberom, video lajkom a do komentára napíšte, aké plemeno by ste chceli vidieť na budúce.